majetok. Hej, keď uzatvárali tú zmluvu, vymenovali svoj majetok a zisťovali, čo komu patrí. A tešili sa z toho. Keď my sme prišli do kráľovstva, začneme cez jeho slovo zisťovať, čo vlastne máme, aký máme majetok. Ty máš duchovný majetok. Ty si bohatý a bohatá. Brutálne. To sa mi ľúbi, to slovo. Ty máš majetok. Pavol povedal Timoteovi jednu nádhernú vec. Keď som to čítal, tak prišlo nové zjavenie pre mňa. Povedal, ostrihaj imanie, ktoré je uložené u teba Svätým Duchom. Imanie znamená majetok. A my teraz zisťujeme cez Božie slovo, aký majetok sa nám dostal. Čo vlastne máme v Kristovi? Náš duchovný majetok. Naše dedičstvo. To je úžasné a zároveň také dobrodružné, lebo zisťujeme s otvorenými ústami, hlavne očami, a potom ústami, aj ušami, že čo to nám akože Pán dal. Z milosti darované pre teba. Úžasné niečo. Mňa to veľmi baví. Hej. Niekto povie, prečo musím veriť? Ja som z toho taký unavený, prečo musím veriť? Na čo mi je viera? Ale keby si mal správne porozumenie zmluvy, alebo zistiť, čo je to viera, veľmi rýchlo. Viera ničí toho starého zmyslového človeka a viera v Boha, jeho viera, lebo my sme z viery Ježišovej, je to dar. To znamená, že kto má vieru? Otec má vieru v sebe. Sne takto načerpal, jak polievku, vieš, keď naberáme polievku, tak takto pekne načerpal zo svojej viery, a daroval tebe. Z jeho viery my sme prijali svoju vieru. A jeho viera prináša nadprirodzené výsledky. Nadprirodzené výsledky. Som povedal nadprirodzené výsledky. Halelúja. Nadprirodzené výsledky. Zámerne to opakujem. Nadprirodzeno sa manifestuje v tvojom živote. Viera je vzácna. Je taká drahá a vzácna, ako zlato, to je niečo proti viere. Viera ťa spojuje s Božím slovom. Viera ťa spojuje s Božím životom. Viera ťa spojuje so všetkým, čo máš. Preto diabol útočí na tvoju vieru. Pozri sa do Genesis. Všetko, čo mal Adam, dokonca kým bol Adam, všetko mal v Bohu. Všetko mal v ňom. Spojení s Bohom. Viera je zjednotenie s Bohom, není súbor pravidiel. Viera je jedna ruka a druhá ruka. Toto je Boh, toto si ty. Bum, toto sa stalo. Toto sa stalo. Viera je spojenie, zjednotenie s Bohom. Rozumieš tomu? To je tak nádherné a Adam takýto bol. Ale prišiel diabol, pokúšal, vieme, ako to dopadlo, a nastalo oddelenie človeka a Boha. Obrovská priepasť sa väčšinou hovorí. Oddelenie, už neboli spojení, už boli oddelení. Všetko, kým bol Adam, zomrelo, zahynulo. Všetko, čo mal Adam, bolo preč. Rozumiete tomu? Všetko, a toto ukazuje na jednu vec, že všetko, kým bol a čo mal človek, bolo v Bohu. A ty tam patríš. Ty tam patríš. Jednu nádhernú vec robí Boh v týchto časoch. A to je, že zjednocuje ľudí. Zjednocuje ľudí v Kristu Ježišovi. Zjednocuje ich. Spája. Spája Boha a človeka. Keď sa otec na teba pozrie, tak vidí svojho syna. Vidí svojho syna. Jeho krv je na tebe. Tvoje vnútro, tam je Boží duch. Ty si, bum, zapečatený. Ako jeho vlastníctvo. Kúpil ťa svojou krvou. Ty si jeho Božie nadobudnuté vlastníctvo. A tvoj vzťah je zmluvný vzťah. A na základe zmluvy ho poznáš.